Čaute pri ďalšom videu, ak sa čuješ, čo to tu hraje, tak pozerám Lucifu, počkaj. Neviem, či vidíte, vidím. Neviem, či vidíte, vidím krásne. No ale, chcel som vám povedať, že vlastne budem mať teda sa mi bude opravovať tá kamera a možno kúpim aj novú, ale to asi nie. A vlastne budem natáčať vlog od mojej krstnej a vlastne by som chcela natáčať na ten nový kanál tie vlogy, pretože tie ma veľmi bavia a toto natáčam cez mobil, rovno mám aj selfie teach, ale ešte nie je to ono a ja by som chcela natáčať ako každý youtuber, proste tie kvalitné videá cez kameru a cez nejaký movie maker alebo cez nejaké tieto procesory, pretože ja som si aj vymazala Viva video, aby som mala vlastne viac miesta na karte. Takže už nečakajte žiadne také kvalitné videá a chcela by som, a teraz už dlhšie nebudú vychádzať videá na tomto starom kanáli. Možno občas dám nejaké, ale bez kvality. Iba také možno informačné alebo také veci, ktoré by som vlastne na tom novom kanáli nechcela mať. A neviem ešte ako to bude, pretože sa mi na klávesnici sa nám pokazala 6, takže mi nejde načítať akože heslo, keďže to máme úplne zatlačené vnútri. A proste je to strašné, takže to ešte nejako poriešim. Proste sú tu také komplikácie, ale snad sa to nejako vyriešia, budem už normálne natáčať. A teraz dlhšie nevyjde na tento kanál video, ale proste chcela by som už natáčať tie vlogy a to by vlastne bolo všetko z tohto videa. Ak sa mi videjko páčilo, dajte like, napíšte komentár, zdieľajte, zanechajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu na novom kanáli. Čaute.